Čaute. Ahojte. Nachádzame sa na EICMA 2025 a dneska už je skoro koniec dňa, sme totálne zničení, ale ešte sme sa odhodlali, premohli a ideme si pozrieť stánok Hondy, teda polka tejto budovy. Idem si konečne pozrieť svoju vysnenú motorku, tu ju máme. Rok dozadu to bola tvoja vysnená motorka, teraz medzi tým si mal asi 4 ďalšie, takže som zvedavý, čo na to povieš po tých všetkých skúsenostiach, čo si nadobudol za ten čas. Tu máš, ale nechcem ma tam pustiť. Všetci sú, je to strašne populárne. Je to populárne, no. A sedel som na tom pred chvíľou a je to podobné kove tej novej endurovej 450, aj nádrž tu má tak hore. Podľa mňa oni sa inšpirovali Hondou, podľa mňa. Ja si tiež myslím, ja som to hneď hovoril. Takže je to veľmi podobná motorka, akože aj posedom, aj nádržou, aj všetkým. Až na to, že to kove je asi silnejšie, no. Hej, no kove silnejšie a možno bude o troška drahšie. Silnejšie a ľahšie. Hej, silnejšie a ľahšie, no. Honda je bohužiaľ ťažká a slabá. Ale otázka je toho motora, či to je tak vydržné ako toto, no. Ale to áno, to určite nebude akože. Ale sa mi zdá, že táto nová Honda je menej prepadnutá. Ale možno sa mi to iba zdá. Tak ten chalan má tak 20 kg, no, alebo 40. Hej, ale možno tak 35, 8. Ale no, nezmenilo sa nič, len aby ste vedeli, že Hondiaci nezmenilo sa vôbec nič podľa mňa. Takže môžete byť radi, ak si kúpili 25-24 model, toto je 26? Toto je práve po mňa áno. OK. Nič tu není nové. Nič, ideme asi pozrieť čo ďalšie, lebo tu sa nedostaneme na ňu. Chcel si otestovať Sagi? Strašne sa im to ľúbi tuto. Mám vyťahnuť meter a zmerať, že koľko to má od Padnú mi zeme? gate, keď budem skúšať Sagi, to je ten problém. Ale však to visí na tom zadnom stojane, to nevyskúšaš, vyskúšaš? Dobre, skoč na tú motorku, však ty si nejaký dravec. Ale vieš čo, dali nové stupačky. Nové stupačky, tam dali nové smerovky. Áno. Stupačky sú oveľa lepšie, hen. A však tá motorka vôbec nešla dole, podľa mňa ona stojí na hentom, pozri sa. Je to trošku tvrdšie. A mi zdá, že to je troška tvrdšie už po tom ročníku. Nič no. A stále mám pocit, že to visí na tom stojane tam, že to nedrží na kolese. Tak a ešte mám z tejto motorky oveľa viac pocit, že sa ním viac motorky ešte ako na kove na tých Tak to kove bol tak endurovejšie určite. Hej, no to je také fakt rybárske. Ale akože dobre sa na tom jazdí, ja som na tom odjazdil, keď sa to potuní samozrejme, tak dobre, však je tu nová ledka, smerovky a stupačky, čo je na tomto ročníku nové. To bolo asi aj 25 a 26, takže niečo tu dali predsa len. Pochlapili sa Honde. No jo. Ideme ďalej. Tu rally, keby si vyskúšaš znova po dlhšej dobe. Jaká motorka mala hen takú divnú nádrž? Čo to bolo dneska, čo sme videli? Kawasaki KLE mala takú divnú nádrž. No, Kawasaki KLE je dosť podobnú. Až na to, že Honda má oveľa vyššie stred. Ale ináč, toto je úplne identické. Niektorí ľudia nám píšu a myslia si, že tá rally má iné tlmiče, ale nemá. Takže dokonca je zaujímavé, že tu sú staré stupačky ešte s gumou, tuto. Nie je to trochu tvrdšie? Úplne sa cítim jak na rally. To sú tvrdé za nejaké, počuj. Na moje prekvapenie, podľa mňa tam niečo doliali do tých tlmičov, lebo ty si videl, že to možno sadlo. Zmenili tam ten olej. Mal som stres, lebo veľa ľudí na mňa pozeral. Chcel som je to poradne, strašný stres. Chcel som poradne tomu naložiť tej Honde, len som sa vážil pánu Gati a vyskočí mi. Traja Hondiaci tu už na teba pozerali, že to nemáš robiť, takže... Hej. Hej. Ale akože podľa mňa stvrdili tlmiče. Alebo s nimi niečo museli robiť, lebo... Čiže je tam niečo iné. Hej, sú iné. Počkaj, tie tlmiče. Ale nič, ako Honda proste. Ale myslím si, že si viete kúpiť aj enduro verziu a stvrdiť si, zmeniť tam olej alebo struny a bude to Ukáž isté. mi ten tvoj skúter, ktorý si chcel kúpiť. Ukážem ti, ja som si chcel kúpiť skúter pre jazdenie vo dvojici, lebo som predal tenerku nedávno a napadlo ma, že však prečo nemať nejaký skúter na takéto vozenie sa, ktorý si viem naložiť do dodávky. Tak poďme ho skúsiť nájsť. Tu asi niekde. Takže našiel som svoj skúter, čo by som kúpil, ale neviem, či by som do toho šiel, keď na to pozerám. Forza 350, má to nejakých, čo ja viem, 25 koní či koľko, alebo 30 koní. A ide to nejakých 140 a má to aj dobre sedadlo pre pasažiera. A hneď zapateľné elektrické plexy. No a má to nastaviteľné elektrické plexy. Má to celkom dobré brzdy a základné nejaké vlastnosti to má. Idem si tam sadnúť za ňou? Riadne sedlo, ty kokos. No však to ti hovorím, že tu máš ešte kufor k tomu, vieš. Takže je to už taký fakt veľký skúter. No rozdiel je ten, že keď chceš nejakú mid-size adventure motorku pre dvoch, tak žiadna z nich nemá takéto sedadlo pre pasažiera. Musíš kúpiť veľkú až GS, ale skúter proste má. Strašne širokú Za 6,5 tisíc, vieš, za 7, takže toto sa mi ľúbi, no.
strašne to tu reve samozrejme. Čo som videl, že ľudia tlmia, že tam dávajú ISS tlmiče, aby to bolo tvrdšie trošku, lebo že to dosť pláva. To je s driftom má. Ja, okej. Ešte to sú lacné nejaké plynové tlmiče, takže... Tady sa vyžíva v tých oných Ale neviem, či sa mi podarí to naložiť do auta, neviem, asi, hej. No keď sklopíš to plexi. Malé koleso to má, ale kokos je to veľké ako hovado, neviem, či by sa dva vedľa seba zmestili do nejaký transportéru. 180 kg to má. Riadne strašne široké to je. Však skúter, aby si bol zakrytý, ne? No nič, počkáme, dokým odídu a vyskúšam si ho. Takže idem si to otestovať, lebo nechce sa mi chodiť niekde do Hondy to testovať. Takže ja keby takto na tom jazdím, všetky by som nakladal samozrejme, superbikerov a tak. A no pohode, si tu celkom zakrytý na nohách. Takto si ich dokonca môžeš dať hand. Chopper style. No a čo sa týka pasažiera, tak poď si sadnúť ty za mňa, lebo ty máš ruksak. Skús to nejak tak natáčať, aby tam niečo bolo vidno. Ty kokos, jak sa to ponorilo. Chlapče. No. Otázka je, či si vieš sadnúť dozadu. Či si vieš chytiť ruky. To je, lebo mám strašne veľa miesta tu mám, nemusím ani dokonca ťa objímať. Toto je otázka, ja tu mám, no pohode, ja tu mám tiež dosť miesta, dosť. Pohode, akože vôbec není problém. Pozri sa, teraz som, pohode, teraz som tak, že na tebe, ale stále tu mám kopu ja miesta. Ja sa stále viem posunúť ešte, takto som na hrane. No. To je strašne veľký skúter. Vieš sa chytiť aj tuto na boku, či jasné, to už... úplne v pohode. A keby máš ešte kufor, tak ešte ten kufor je za tebou. Veľmi komfortné to zadné sedlo. Halus, ne? No, je to za nejakých 6,5 tisíc. Je to komfortné to zadné sedlo. Za koľko? Vydrží to do nekonečna. Budeš tým najrýchlejší v meste. Akože je taká dobrá pozícia na tom, taká, že idem proste robiť zle na cestu. Je to celkom nízke, nemáš až taký odpor vetra, no. Úplne si viem predstaviť, že proste tomu držíš celý čas len plný proste a sedíš takto na tom jak šulina. Koleso to má celkom široké. Nosnosť to má nejakých 190 kg, takže dosť v pohode. A? OK. To si vieš polovať dokonca ešte. Ty kokos. Slušné. Toto naložím do dodávky ľahko, vieš. Ale dobre na tom to, že skoro celú hlavu mám zakrytú vlastne, že celú hlavu mám skrytú pod týmto. A určite to vietor potiahne za teba. Dobre, Honda klobúk dolu. Honda vie robiť skútre. No však áno. Ja mám SHčko doma, ale to je malé. Honda vie robiť motorky, keď sa chce. Uvidíme, keď ma priateľka bude môcť naháňať, že... Elektronický nastaviteľ späťaky. A? Ten. Či? Ale asi ne, no. Ne, to za mnou je obraz, klamem vás. Ale ako ľúbi sa mi to celkom, troška ma boli risto, no takto keď som, tak ja si kúpim ladené sádlo, stojí 200 €, ešte väčšie. Akože nie je to zlé, akože je to väčší skúter, ale... A počúvaj, do tohto zmestíš nohy. Dve integrálne helmy tam zmestíš. Ešte je dobré, že máš zakryté nohy, ešte si kúpiš niečo na ruky, to zakrieš si ksicht. Kokos a môžeš chodiť, keď chceš aj zime. No, jasné, na výlet, ty hoci kam. Vyvezeš sa autom do Švajčiarska a môžeš pokojť celé Alpy. Si kúpiť tu 750. Není, lebo to stojí motorka, to stojí, vieš, to stojí veľa. Počkaj, skús otvoriť sedadlo ešte. Toto daj sem. No. A daj tlač toto, no a otvor to sedadlo. To zvedám, vidíš? Hen. Tam nové zmestíš dve helmy. A ešte tu máš, pozri sa, tu máš nárade ešte celé. Alebo lekárničku. Dobre, veľké ty vole. Šialené, čo? Akože extrémne úložný priestor. Halus, no. Cool. Celý nákup tam zmestíš. No. Dobre. Uvidíme. Miesto tenerky. Popros Ježiška. Hej. Jo. Na Vánoce. A tá 700 panina, môžeme to pozrieť, ale to už je trošku iná liga, vieš, to už je motorka, to už sa mi nechce kúpiť. Tašku tam skúsi dávať. Máme veľký ruksak 25 litrový. Halus. A ešte by si tam mohol aj McDonald's hodiť dopredu, aj helmu. No. Ja aj tam je ten stred na to narade, no ale helmy sa tam zmestia, ale to je na to tvarované. keby to dal dole, keď to dal dole, tak možno to zmestí, lebo dole je väčší priestor, vidíš, no toho na bazoši chodia za 5000, je to zánovné. Hej. No, dajú sa kúpiť s pár tisíc kilometrami. A teraz majú na to, že vraj 6-ročnú záruku, či koľko Hondiaci. Na ten skúter, takže zadarmo vozenie, žere to 3 litre, že vraj na 100 km. Vážne? Alebo menej ešte. Tak 185. No. Dosť cool. Dobre, to je taká ako... No, mne sa to ľúbi. Intervaly to má normálne Ale motorkové. otázka za mňa, čo nepozrieť tú 750. No. Čo môžeme to pozrieť? Lebo 350 je za mňa stále slabá. Ale to už je normálna motorka, to si môžeš rovno kúpiť Tracera alebo niečo, vieš? Ale tak vieš, máš skúter, no. Idem to pozrieť. To už je fakt normálna motorka. Je no, to ti hovorím. A to je motorka bez prevodov, vieš, to je také divné, no. Je to zlé, neľúbi sa mi to. Ani mne. Nie je to taký klasický skúter. A nenaložíš to proste do auta, keď s tým pôjdeš do mesta, nezaparkuješ tým tak hoci kde, budú sa na teba ľudia divne pozerať, vieš. To ti hovorím, že... A plus aj tá cena bola už oveľa vyššia, takže... Toto stalo nejakých veľa peňazí, takže... A nemá to aj nastaviteľný elektrický plexi, hen? Toto je pre ľudí, ktorí sa boja motorky.
A chcú ale motorku, vieš. No, Že Honda aj na tých myslela. Takže, to je taká zvláštna adventure motorka. Ale no. nemám pocit, že by bol sedadlo väčšie, jak na ale Hento. pozri, aj toto je zakrytované. Hej. Halus. Nemám pocit, že by bolo sedadlo väčšie, jak na tej Není väčšie, Kristofane, není takže väčšie. Hej, motor je nemyslím si, silnejší. že odneseš viac. Ale je to strašne už obezné, široké, proste neľúbi sa mi to. Akrapovič sam je. Hento je také na hranu, že Áno. je to ešte dobré. No, tak som si celkom oťukal. Pozeral som si iné skútre, Yamaha má takú 300, tá sa mi neľúbi. Toto je najlepší skúter, čo sa podľa mňa robí teraz. Mne sa to ľúbi celkom, neviem, nie je to drahé 6,5, akože podľa mňa za Hondu, ktorú vieš vždy predať. Áno. Ktorá ti vydrží 100 000 rokov, lebo sa nikdy nepokazí, tak Tie sedadlá na Tenere a tak nie sú komfortné, s tým máš problém, ale týmto napríklad by som sa vyložil v Chorvátsku a mohol by som celý deň chodiť, ty kokos. ja sa jedine bojím, že to bude trocha slabé, no. Nebude to slabé, fakt to nebude slabé, či to má variátor, to pôjde. Ale bude to veľmi príjemné na dovolenke, vieš, lebo No. keď ideš doma s priateľkou, tak Jasné. máš úložný priestor, dostačujúci na to, čo No potrebuješ dá sa zobrať. nakúpiť kufor na to dozadu, vieš, veľký. Posieš kúpiť kufor, viete sa komfortne zobrať dvaja, nemusíš nič robiť, môžeš úplný chill si ísť. No však, to som presne chcel, lebo na motorkách furt ti bucha sa helmy, keď radíš a proste učí to a toto je také, že taký chillik, vieš. Toto nebude ani lákať chodiť nejak extrémy, takže pôjdete si 120, chillik a 130 na tom vieš ísť. pôjdete si výletné tempo. Ako Ja za som mňa, čítal, že tento motor je stavaný na to, aby si ho točil v plných otáčkach furt. No Honda má tak spravené, že tieto motory, to sú nejaké špeciálne, neviem, jak je to spravené, že ich môžeš točiť 80 otáčkach, že aj furt. A tam je tá záruka, hej, takže on je stavaný, že môžeš tým 130 proste non-stop. Okay. Vieš. mne sa to ľúbi. Aj to SEčko takisto je tak mám stavané. tam za to. Podľa mňa akože ako úplný chill na cestovanie takto. Jo, poďme ďalej. Skúter sme si oťukli. No a teda hlavná pointa, prečo som to chcel, je, že ja už mám skúter takýto a rozmýšľam, že ho predám a vymením ho, že miesto toho, aby som mal adventure motorku a skúter, lebo chodím do roboty aj do mesta na skútri, tak by som mal proste jeden skúter a adventure motorku v jednom, vieš, že by som mal kvázi, nemusím mať dve veci. Že miesto motorku na dvojicu mám vlastne ako skúter, hej? No jasné. Lebo toto je na hobby, toto mám doma a na tom sa zle chodí o dvojici, pozrite, aké malé sedadlo a je to slabé, no, to je 125 a to ide tak 90 max, takže toto je Ale slabé aj pre mňa. No. Veľkostne naložiť toto a naložiť toto už je, by som povedal aj to isté. A tu musíš dať ešte dole plexi. Však to, že tu máš veľké plexy, ktoré je ti na hobby, to je GT plexi, vieš, takže to si dáš dole pekne a... Naložiť akože keď už máš niečo nakladať, Áno. tak jedno, či nakladáš takúto vec alebo takúto Ja som to už nakladal v transporteri, to naložíš, toto má takisto, 130 kg, no toto má menej, ale... Takisto, keď niekde dojdeš do roboty alebo niekam dojdeš do nakopaliska alebo niekam, tak jedno, či zapakuješ s týmto alebo s týmto, to už nehrá úlohu. To je tak len kúsok veľkosti. To si myslím. Toto je jedine lepšie, možno fakt, že keď sa predieraš cez zápky v meste. Vtedy to bude lepšie, A ale... problém teraz je, že ide to strašne hore, samozrejme ešte ceny všetkého, aj to SHčko, ja som to kúpoval za 3,5 pred 5 rokmi a teraz to stojí 4. A toto ide tiež hore každým rokom, takže to je v podstate až investícia, že to SHčko stále vieš predať za 2,5 až 3 tisíc na bazoši, takže to kúpiš a proste to predáš za 4,5 za 5 rokov, vieš. A je tam kvalita menom Honda. Tak áno, to je dôležité. Žiadne čínske skútere nekupovať, ani blbosti. Odpady sú to. Nechcel som, aby toto video bolo o skútroch, ale zatiaľ to tak je. Treba kúpiť Hondu. Či je to skúter Honda 300 CRF-L, alebo je to skúter toto, zatiaľ je toto video o skútroch. Na čo ináč jazdia Nemci, keď idú do Chorvátska na dovolenku, tak si to zoberú do auta, nahádžu si ich tam 5 a potom to je nové 125, čo má výkon, jak ten skúter nejakých 100 nejaký ide, takže tuším, je to variátor. Honda tu má extrémne veľa stánkov, všade sú stánky. Akože Honda je dosilný stále, veľmi silný hráč. Hanky. To je tak pre teba, no. Toto si nechceš kúpiť pre dvoch? To je jaké meké vpredu strašne. Extrémne meké to je vpredu, extrémne. Keď sa na tom postavíš a preprúžiš, tak čo sa stane? Na toto ja nechápem, jak môžu chodiť po zadnom. To je... Neviem, akože... Určite si toto nájde. Ani to moc drahé, no. Hej, nájde si to určite klientelu. Dobrú sedačku to má meku. Kokos extrém meku hen. Ľúbi sa mi, že niekto takéto niečo ešte vyrába v dnešnej dobe, že niekto si má guráž toto proste spraviť. A sranda, že som nevidel Číňanov toto okopírovať. Nevidel som proste takéto niečo podobné od Číňanov, neviem prečo. Možno to majú zakázané od Hondy to kopírovať. Alebo možno to nie je až tak predávané, že by sa im to oplatilo. Ale je to predávané, ináč by to Honda nerobila. Honda nerobí veci, čo sa nepredávajú. To je také, že zoberieš to do oktávky, do kufra, na zraz nejaký, Pravda. vyťahneš to a môžeš tam jazdiť Až na pozadno. to, že to nezdvihneš, ale hej no. Hej, no. Čo už ťa Honda presvedčila svojim inžinieringom? Honda motorickým? E-Clutch. Nechápem, ako to funguje, musím si to Ja, to je nejaká, naštudovať. tuším, Translab to má teraz, toto je nejaký prídavný modul
ktorý ti vlastne robí digitálnu spojku proste automatickú. OK. Musím si to naštudovať, lebo... Kámo, pozri sa, to je normálne systém, ktorý ťahá lánko. Vidíš, on normálne ťahá spojkové lánko, ten systém. Akože robí to automaticky, že ty to nemusíš robiť. Len zaradíš rýchlo a to on to poťahne. Áno. OK. Sranda, že tam je milión prevodov. To je celkom šikovný nápad, že máš stále lánkovú spojku, ktorá vie mať takýto modul na sebe. To áno, je to jednoduché a zároveň cool. šikovné. Priažom, keď ti to odíde, tak to dáš do hajzlu, vykúcháš to a pôjdeš ďalej. Jaké je to jednoduché všetko. Halus. A jaký malý, kompaktný ten štvorvalec, čo to je vlastne za motor? To nie je transalpácky asi, ale... To bude 1000 nejaká. Hej. Ale možno to bude 600. A nemá Yamaha tiež takúto náhodou spojku? Takúto? Neviem, na tej 09? Neviem. Oni tam tiež tuším niečo takéto mali asistovanú nejakú spojku. Určite sa zastavíme v Yamaha stánku a nájdeme to dneska už asi ne. Alebo tam obudli iba zedrato gumu. To obrusil doma. Vyzerá to dobre, no. Neviem, či sú to finálne farby, alebo to je akože kamufláž ešte, ale... Kamufláž nejaká. Vyzerá to jak taký Super Duke hondiacky. Vyzerá to veľmi kompaktne a dnešnú domu. Takže určite to také nebude. Honda mala kedysi tú CB1000, čo mala tento tiež takýto systém zadného kolesa single-sided swing arm. To je možno ináč, počkaj, to je aký motor preboha? To je čo za motor? To je nejaký oný? To nie je dvojvalec, je? Ja neviem. To vyzerá jak dvojvalec, ale podľa mňa predu sú dva valce, vzadu... Nie je to náhodou V-čkový štvorvalec? Že 2 a 2? No musíme sa naštudovať, ale vyzerá to dobre. Nie, to bude dvojvalec nejaký. Ale ten predok nevyzerá, že to je dvojvalec. Ten predok vyzerá byť taký širší, ale asi je, no. Pomaly to ide, Pomaly to ide, medzi tým sa mi vybije mobil. Musíme to urýchliť. Akože vyzerá to dobre, ale sú tam aj lambda sondy. Vyzerá to tak ako taká stredná trieda motorky, že nie je to úplne high level, vidíš na tom takú, že sú tam také nejaké nedostatky, ale vyzerá to dobre. Ale ako bude to vysoko útočiť na KTM 910. Áno. Pozerá, to je pekné kľúček. Alebo na CM Moto, po novom. Alebo na CM Moto, no. Jeden výfuch na valec, takže... Hej, to bude dvojvalec, no, nejaký zaujímavý. Ale jaký motor robí Honda dvojvalcový takýto? Neviem, však asi preto je to taká novinka, lebo... Musíme si to naštudovať dneska večer ešte. No dobre, vyzerá to dobre, no. Vyzerá to dobre, no, taký Street Fighterový štýl. Vyzerá to tak ostro. A možno to nakoniec útočí aj na Ducati. Určite, však to je celá kategória. Predu to má nasávanie a ide to ďalej. Akože neviem si pomôcť, ale keď počujem slovo Honda, alebo teda meno, tak si predstavím niečo, čo je spoľahlivé. Takže hoci čo tu vidím, tak si predstavím, že to dlho vydrží. Takže to sa mi ľúbi, že je to taký moderný štýl motorky, ktorý zároveň je proste spoľahlivý. Že nie je to, niečo akože exotické a zároveň sa bojíš, že sa ti rozpadne za 2 hodiny. Takže... Ale dva zvody idú spredu, takže neviem, či to fakt... To ti hovorí, že predu sú nejaké 2 valce, vzadu akýby jeden, vieš? Nejaký trojvalec do večka, to čo je preboha? Som ešte nevidel. Lebo ten valec je nejak ináč, vieš, aký bol širší, jak ten zadný, takže... No pozrieme to a uvidíme. Jo, alebo nám napíšte do komentárov. Ale zrejme, keď vy budete písať do komentárov, tak my už budeme vedieť, čo to je, takže môžete kľudne napísať. Ešte čo sa týka spoľahlivosti Hondy, tak nie všetky sú úplne že spoľahlivé na 100%. Kamarát má Hondu 500 CBR, ten dvojvalec, a odišla mu 2 mesiace po dvojročnej záruke mu odišla vodná pumpa, takže musel za 400 € meniť. To sú motorky, ktoré sú vyrábané v Thajsku? Áno, on tam dokonca bol v Thajsku v tej fabrike sa pozrieť, akože zvonka. Takže niektoré tieto slabšie Hondy sú robené proste v Thajsku. A keď príde k cene náhradným dielom, tak sú extrémne vysoké. Otázka je, čo tie najdrahšie diely. Otázka je ten skúter, či sa tiež robí v Thajsku, ten čo som chcel, ale Honda má najdrahšie diely zo všetkých asi značiek, čo poznám po Ducati. Ale skútre sú našťastie spoľahlivé, takže... No, toto je vlastne posledný reálny superbike, homologizovaný. A za mňa je toto najkrajšia Honda, ktorá je. Je to extrémne brutálne pekné a videl som to aj naživo, aj som to počul. Musí to jazdiť veľmi dobre, nejazdil som na to, nemal som tu čas, ale čo týka výzoru, tak tá zadná sedačka, tam chceš brávať svoju polovičku. Na tej zadnej to máš. Asi môžem dať takto, ruku si tam môžem položiť na tú sedačku. Problém je, že kvôli emisným normám dneska už superbajky sa pomaly nevyrábajú, moderné.
A toto je jeden z posledných reálnych superbikeov, čo sa stále ešte nejakým spôsobom dá vyrobiť aj cez Euro 5 plus štandard a funguje. A není to drahé, stojí to nejakých 12 000, takže nové. Čo relatívne dosť, lebo kedysi superbajky stáli 12 000 tícky, vieš. Hayabusa stála kedysi 13 000, hej? Ale dobre, verno, kedysi inflácia. bolo kedysi, takže... Jasné. Takže je to dosť lacné na dnešnú dobu, že vôbec, že môžeš to kúpiť, hej? Ináč, neviem, či tu je Suzuki, dúfam, že hej, lebo pozrel by som si Hayabusu. Vyskúšal by som si. Dobre, poďme na tie Redmota. No dobre, Afriku Twin sa nám nechce pozerať, to je same old, to sme nič prešli okolo toho. A ideme ešte Klasika. na Honda Redmoto. A poďme ešte na Honda Redmoto.